Rezidenčné parkovanie v našom meste prejde zmenami. Uviedol to viceprimátor Marcel Krajčo na utorkovom zasadnutí mestského zastupiteľstva. Rezidenčné parkovanie je od začiatku avizované s tým, že po jeho úplnom spustení príde k jeho zjednodušeniu, nakoľko vieme, že sme tie pravidla nastavili prísne. Najmä z toho dôvodu, že sme chceli, aby regulácia fungovala. Najväčšou zmenou bude zníženie počtu jednotlivých sídliskových rezidentských zón. Miesto terajších 17 budú 4. Východ, západ, sever a juh. Dneska máme viacero územných platností, ktoré majú v rámci svojej karty možnosť parkovať aj v susedných zónach. A toto pravidlo chceme zmeniť, že všetky tie susedné zóny zlúčime do jednej a zóny ponovom budú v podstate kopírovať, dá sa povedať, volebné obvody. Príde aj k zrušeniu zón s rodinnými domami. Regulovanou oblasťou bude len Špígelsál a okolie základnej školy Vančúrova. Ostatné zóny začneme regulovať až v momente, kedy to bude naozaj nevyhnutné a kedy to tí sami obyvatelia začnú považovať za problém. Aktuálne rokujú o dodávateľoch rampového systému. Použijú ho na parkoviskách typu C a D. Zmenou prejde aj cenník parkovania a výhody pre rezidentov. Už dneska môžu využívať parkoviska B zadarmo, čo je ako benefit. Pri tomto benefite by sme chceli zostať a najvyššie ho rozšíriť o viacero možností. Už dnes môžu parkovať napríklad 30 minút v každej zóne zadarmo pri použití aplikácie. Tento benefit by sme chceli rozšíriť minimálne na 1 hodinu v každej zóne počas dňa a dokonca bez toho, aby používali akúkoľvek aplikáciu alebo mobilný telefón. Aktualizácia sa dotkne aj návštevných hodín. V platnosti zostane 100 hodín cez pracovné dni, no počas víkendov by u vás návštevy mohli parkovať neobmedzene. Stačí ich nahlásiť cez aplikáciu. O zmene VZN budú poslanci rokovať na aprílovom zasadnutí. Samuel Rosinský, Mestská televízia Trnava.